Ahojte, mám tu zase krátky spísaný príbeh. Mám tu karty Diabla, Mága, Cisárovnu a Hermita, Peťku palíc, Cisára, Eso pohárov, Silu, Eso palíc a Trojku palíc, kde je tam na tej trojke, tam leží ten muž pred ňou. Hej. To je ako posledná karta tu. A potom máme štvorku mečov. Takže ideme si to prečítať. On zvoláva všemocné sily. No tak, chcem svoju poslednú šancu. Snáď si to zaslúžim. Som predsa niekto. A s touto situáciou sa neuspokojím. Nie som žiadny amatér. A aby to bolo takto, nijak medzi nami. To nie. Pre mňa neexistuje prekážka. Len na okamih sa chcem priblížiť. Len na okamih chcem okúsiť. Len na okamih chcem pocítiť. Vyššie sily. Čo prinášaš ako milodar? Čo obetuješ? Čoho sa vzdáš? Táto žena ťa zmení. Táto žena ťa dostane do pozície, kde skrotneš a vypustíš dobrovoľne svoj jed. Táto žena ti svojou múdrosťou, šarmom a silou počaruje a ty zase raz s ňou zblkneš. Ale iba láska je schopná prežiť a pretrvať. A ak tvoje vnútro nenaplníš, budeš to ty, kto to zase raz na konci vzdá. Takže toto bol ten príbeh. Ahojte.